za niečím krásnym. Tak rýchlo, ako sa dá do tvojich básní, marne Rím hľadám. Za niečím zvláštnym, do záhrad, kde nie je kríž, kam sa to blázniš, nestíham s tebou ísť. Spomal máš pri vysokú rýchlosť, vnímam ju len čerstvým zmyslom. Mám závrat. Náhlim sa po tvojom boku a mám už dosť zbytočných pokút. Mám sa báť. Ty jo.